Takže čaute ľudia, vás dnes vítam pri ďalšom videu na mojom kanále a dnes to bude z nášho serveru Ultra Hardcore. V dnešnej časti si postavíme most cez rieku, už som tam aj upravil terén, som to stihol, no a ako si môžete všimnúť, za mnou je novinka, lebo som hral za kamerou a postavil som si tento bambusový dom, ktorý dúfam, že je pekný. Je to niečo z tutoriálu samozrejme, ale niečo som si tam aj ja vymyslel, lebo nie som taký dobrý staviteľ. No ale tento dom som robil asi tak hoďku pol, ale to nás už nemusí zaujímať, ja už to nebudem obkecávať, dajte like a odber a ja vás zoberiem na to miesto, kde budem stavať ten most, čiže poďme na to. Tento most bude tuto pri tejto cestičke, ktorá bude viesť na druhý breh, lebo tam si postavil môj kamarát vlastne bejsku si tam stáva, vám zobrazím aj na tejto minimape. Toto voľné miesto, čo je tam, neviem, že či to vidíte, asi nie, na tej druhej strane. No a tam by som sa chcel dneska k nemu dostať a postaviť si tento most vlastne cez rieku. Už som tu aj upravil terén, aj niečo začal, no ale dávam tu taký menší timelapse, ako stavam tento most. No a keď ho dostávam, tak sa pokúsim urobiť cestu k tomu môjmu kamarátovi. No a môžeme ísť na to, čiže poďme sa vrhnúť na timelapse. No ale teraz si to tu trošku stopníme a pozrite sa na ten velikánsky fail, ktorý nastane s tým skeletónom. Koľkokrát ma zabije. Pozrite sa na to. No čiže ako ste mohli vidieť, skeleton ma zabil 3-krát, absolútny fail. Toto bola taká menšia vsúka na pobavenie, ale ja už vás nebudem rušiť a poďme na to. No a ja si myslím, že most je hotový po riadne dlhej dobe, ktorú som tu strávil. No a není úplne ideálny samozrejme, ale trvalo mi to enormne dlho, možno nejakú hodinu, ešte som sa bola aj nájsť a ten timelapse bude aj taký dlhý, uvidíte. No a toto je asi pre toto video všetko, kvôli tomu, že ten timelapse bude dlhý. No a ja sa s vami lúčim a čaute, majte sa.